Elo a domček z piesku. Bol teplý letný deň a Elo sa tešil na popoludnie v parku. Slnko svietilo, vzduch voňal po kvietkoch a v pieskovisku už čakali vedierka, formičky a lopatky. Na lavičke pod stromom sedela jeho kamarátka Luisa. V rukách držala malú modrú lopatku a mávala na Ela. Elo, poď sem! Dnes postavíme ten najväčší domček z piesku. Aký tu kedy bol? Elo prikyvoval a kričal na Luizu. Jasné! Spravíme ho so záhradou, plotom a komínom, z ktorého bude unikať dym. Obaja sa tak pustili do práce. Lopatkami naberali piesok, nosili vodu v malých vedierkach, aby sa steny dobre lepili. Slnko ich hrialo a vietor im šepkal do uší pesničky o lete. Najskôr išlo všetko skvelo. Luisa tvarovala okrúhle vežičky a Elo vyhladzoval múriky. Obaja sa smiali a tešili